Môžeš sem dopredu ísť, lebo nám... Ale však nemusíš. No, drahé sestričky, bratkovia. Toto, čo som počul, je z prednášky otca Matúša Marcina. To je ten kňaz, ktorého aby bol v centre diania blízko-ukrajinských hraníc. A povedal veľmi zaujímavé slovo. Ja sa o Karabanu zaujímam cca 3 mesiace. Cca. On túto prednášku mal zhruba 2022, čiže v podstate ešte pred pandémiou, teoreticky. Ešte nemali rúška. Nevenované farnosti. Názva mala Osvietenie mysle svedomia. Varovanie. Hovoria si takýmito slovami. Garabandal, hoci je to zaujímavé miesto, stále musím napríklad povedať, že to nie je svietlo uznané miesto. Hoci boli 2 až 3 komisie, ktoré mali bádať dané miesto. Takú zaujímavosť poviem, nejaký jeden doktor, psychiatr, špička, mal svoju kliniku Morales, veľmi negatívne sa vyjadroval. Bol tam len raz videl to celé dianie. Negatív. Po nejakých rokoch sa vyjadrili, áno, aj kvôli môjmu vyjadreniu negatívnemu sa tak cerkev a teraz to. Mnohí odborníci jednoducho sa vyjadrovali o veciach, ktoré nemali prevádané. Veľmi odporúčam si pozrieť na dohovor zároveň Nezastaviteľný vodopád. Je to nadarované z krásne slovenských. Sú tam špičkoví teológovia, historici, pediatér, sú minimálne také akože doktora, Einsteina, Bosko, rozumiete špičky, ktoré sa o tom vyjadrujú. Nezastaviteľný vodopád. Ale stále budeme brať a poslušnosť je strašne dôležitá. O čo tu vlastne ide? Najprv poviem to, čo hovorí Garabandal cez vizionárnu pomoc. To bola hlavne taká hlavná sprostredkovateľka všetkých posolstiev. Pána Mária hovorí, že príde niečo také, na prvom mieste je tzv. Osvietenie mysle. Opravdu na ktorý to viac ovládate, alebo na čom to spočíva. Niektorí uvádzajú, že to bude viac menej trvať, možno 15 minút, možno pol hodiny, ale keď budeš to diať, sa starať len. V tom momente všetkým ľuďom na celom svete bude ukázané, čo by sa stalo, keby v danej chvíli zomrel, kam by sa dostal. Teraz odbočím. Samotný otec Matúš Marcin hovorí, to je obrovský, my ste nebrali, že Paterko rástaráš ľudí, to je obrovský prejav Božieho milosrdenstva z akého dôvodu? Aby ľudia sa vrátili k dobrému životu. Čiže čo by sa stalo s nimi, keby zomreli v tých hriechoch, ktorí žijú doteraz? Môže to s niektorým zamávať veľmi konkrétne. Pôsobí to na 2 strany. Z priečného šťastia zomrel jeden kňaz jezuita pri zjavení. Bol to otec jezuita, profesor, ktorý nie je úplne verný, tam sú zábery, ako si tak pozeral tých detí pri tých extázach. A jediné tomuto kňazovi bolo dopriané, že videl Pannu Máriu. Čiže to neboli len nejaké 4 dievčatá, keď by povedal, to tam je vzdelaný kňaz. Sám hovorí, že videl. Dokonca vizionárky, len jeho videli počas všetkých tých rokov zjavení. Videli len Pannu Máriu Michala. Raz videli, vtedy skrikol zázrak. Údajne Panna Mária ukázala, čo sa tam má stať. To
Zmohol sa len na spiatočnej ceste, keď išiel tam nebol sa tam postaviť. Máme úžasnú Pannu Máriu, nech vás teší, ktorá z veľmi miluje, je Syn Ježiš Kristus, že taký dá človek o takom zomrel zo šťastia. Jeho brat doktor Maximán, zdravý chlap, to povedal z Božieho hlavou. Z prílišného šťastia a radosti, keď videl to, čo Boh pripravuje pre nás. Čiže stále sme na Garabandovi, ktorý nie je cirkov schválený. Povedz si, Pater, to nie je zmyselný pravda. Modrá kniha, Dom Stefanovovi. Na rôznych miestach, čiže to je takisto omilostný, jednoduchý údajne, Panna Mária zbrehu takého trošku vozovka hlúpučký kňaz, aby si to nepripísal. Viete, čo je to mariánske kňazské hnutie? Obrovská mašinéria, ktorá vznikla. Ja som osobne bol raz stretol v živote v Brne, keď som bol nejaký rok 93. Asi aj tu bola. Ja som nejak rokov za seba hovoril, že som ho stretol. Preto som si ťa vybral, lebo si vernie, aby ste vedeli, nebol nejaký vzdelanec. On len počul, skôr človek nemal vízie, počul. Na niekoľkých miestach sa takisto Domkovi odvoláva k tomu osvieteniu mysle. Ešte som zabudol o Garavandale sa dvaja minimálne svetci vyjadrili. Páter Pio práve zjavil. Ktorý druhý bol Matka Teresa práve zjavil. Ja ste rozumieť práve vážne tie slova. To nie sú také. Ďalšie písmo sväté tiež niečo v Apokalypse. Pozor, Apokalypse nie je koniec sveta. To je prorocká kniha, ktorá sa potom môže hovorí. Čiže Dom Stefano, ešte tam, viete, nehnevajte sa, nemá úplne hlave všetky. Čiže o tomto osvietení mysle viacerých, že musím myslieť, že to je nejaký garambal, nejaký fenomén garambalu. Nie, viacerých žien. Čiže to nie je strach, strašenie. To je, som povedal, amnestia Božia. Božie milosrdenstvo, že nás miluje. Bo potom osvietení mysle ešte povie málo, ešte na znamenie zázrak, o ktorom hovorí Medjugorje, hovorí o takisto Garamandal. Aby tí ľudia by zabudnúci sme uverili. Až potom je tak. Chápete, to nie je tak, že Boh chce ma záľubu vytrestať na testovanie. Lenže, počúvajte teraz takýto. Ako vo Fatime bol tzv. Slnečný zázrak. Mnoho ľudí uverilo. Rozumiete, to slnko doslovne to vyzeralo tak, že keby letelo na planet. Ľudia padali na kolena, boli hotoví. Mokrí zrazu, všetci sa osúšali, rozumiete? Napriek tomu mnohí neuverili. Takisto aj tu hovorí Panna Mária. Aj tu mnohí neuveria. V dnešnej modernej dobe digitálnej, kedy sa všetko, či ste niekedy pozerali nejakých bulvári, asi ste vedeli rastný rozprávnu, tedy Kate, ktorá tam je princezna, dala na net fotografiu. Už ju rozoberali, že bola tam fotomontáž, my už neverieme ničomu. A veríme tomu, čo sa takisto 100% aj toto sa považuje. Čiže tu je o niečo iné. Ale z vás sa pýta, je tu to nejaké strašenie? To už Pán nevie, čo by robil. Rozumiete? Už nevie, ako by chce nám ukázať také postaviť zrkadlo. Drahý Roman, Štefan, Jozef, to je jedno. Kedy si zomrel, by si išiel tam. Máš čas. Nezomrieš, ale urob niečo sa. Čiže úžasný prejav Božie lásky, milosrdnej lásky Ježišova. Čiže, moji drahí, nie je čas na smrť. Prepáčte, to tak hovorím. Preto si to si povedal, že môže byť taká situácia, že kňazi budú zomierať od vyčerpania do spovedania. O tomto momentu. Čiže budem nála, budem masaker. Čiže Boh je zlý. Ja mu všetko bude robiť, pretože cirkev je náhodný, kňazi sú náhodní, aby sa nespovedajú. Si odplnul konár, na ktorom svetu. A tu je jednoznačne, Boh je láskavý, milujúci, dobrý otcom.
Ešte jednu vec, čo som chcel povedať. Prepáčte, ale sám nevypotím nič, používam iných myšlienky. Počúval som od Dominika Chmielského jednu prednášku a ja som si povedal, Bože, kde som bol doteraz? Ja poviem úplne za seba, som 24-ročný kňaz. Posledné mesiace, čo sa začína trošku dotýkať Eucharistie. Uvedomím si, že som ani to neviem dobre odsúdiť na srdiečku, prežívať už aj nehovorím. Je taká obrovský rezervantnosť. Keď niečo prežívate, čokoľvek, strach máte do smrti, spíra kamuša, z decka, ktoré už ide svojím domom. Ale to aj tej vojny, ktorá, dúfam, že si to dovedete, všetko dnes sa keď tam z Iránu poslali 300 dronov, takéto spôsob, že 300 dronov, každý má nahožať. To niekoho, čiže Pán Ježiš nechce, aby sme boli my veriaci neustráchali. Keď máš si žiješ hriechu, ty budeš ustráchať. Rozhádam. Teraz krásne slova, ktoré hovorí Dominik Chmielský. Že oni pasujú na naše proste tu ženy, dievčatá, môže žiť. Oni ste nemali ten cit lásky od svojich rodičov. Zranený na celý čiar. Sám to viem, pocit lásky som mal, celkom dobrá. Niektorí z vás nemali. To je taká, tak obraz je, asi viete, dve látky, ktoré ničia všetko zelené. Travec, zrazí. Zrazí si pamätám, že ničí všetko na niekoľko rokov. Viete, asi o týchto látkach. To je niečo podobné, ako keď nedostaneš lásky v detstve, to je taká pohroba na celý život. A teraz počúvajte. Ľudia, ktorí majú dar vidieť obrázka, sú to také osoby. Vidia napríklad v Eucharistii, čo vidia v Eucharistii? To, čo pathomorfológia zistili v Eucharistii. Viete, čo zistili v rozbore ich zážitkov, že je to srdcový slov. V čase Angozy. Ľudia, ktorí majú dar vidieť viacej ako vidieť božské srdce ešte zakrvalo kadeľ. A teraz počúvajte. To je tak rekitujúce srdce láskou, že keď ty si jednoducho si blízko tej Eucharistie a prosíš, aby sa ťa dotkol, on môže aj to tvoje rany nezabudnené, ten deficit lásky, ktorý si nedostal, doplniť. Dokáže, asi viete, že niekedy Boh urobil takú vec, aby to nebol vážne chorý, keď tam nebolo, on dorobil, on nemá s tým problém, on dokáže tkáň, pečienky, nejaké obličky, dorobil, on stojí, to sú konštrukcie, tak chlapci, on má s tým problém. Takisto, keď ten deficit vidí v tom srdci, keď ty sa budeš snažiť, aj keď to nepôjde ľahko, to pulzujúce, živé srdce, on dokáže rozohriať ten deficit, to, že si mnohí si to takto, už ste veľmi vzdelaní a niečo všetko, si lásku nedostane od Boha najvyššie. Ako to vidí na vás. On to môže doplniť, on to môže rozpáliť. Vy ste vedeli, Boh je úžas, ten kňaz od radosti.